Tak nehovor nič do mikrofónu a ja ti kúpim akúkoľvek hračku chceš, dobre? Ako sa voláš? Nehovor nič do mikrofónu a kúpim ti akúkoľvek hračku chceš, dobre? Ako sa voláš? Koniec. Počkaj, musíš ticho. Ako sa voláš? Koniec. Nehovor nič do mikrofónu. Ticho. Ako sa voláš? Koniec. Dobre, koľko máš rokov? Dobre, a odkiaľ si? Dobre, super. Keďže si nič nepovedal, tak si môžeš vybrať akúkoľvek hračku. Ktorú chceš? Pištol? Zober si ju. Čo to je za pištol? Taká? Tak robí pištol? Dobre. Keď uhádneš, ako sa volám, tak zoberieme ešte jednu hračku. Dobre? Začína sa na A. D. A. M. Adam. No dobre, tak poď ešte jedna hračka. Ja už som si myslel, že zoberieš tú istú. Dobre, tak poď ešte táto. Posledná otázka. Si členom Bufoxu? Hej? Tak dá na to je paráda. Dobre, posledná pištol, poď ideme. Ja som videl takú obrovskú tam, taká veľká obrovská vodná pištol. Kde bola? Tu? Fúha, čaká, tá je veľká ako ty. To unesieš? No tak. Áno? A to unesieš také veľké? No. No ukáž. Dobre, no poď. A na čo ti sú pištole? S kým sa budeš pištolovať? S kým sa budeš strieľať? Tak môžem aj ja sa pridať niekedy? Hej? Dobre, no poď, zoberaj, ideme to kúpiť. Toto. Tu. Super. Sledujte.